Tak buďte poženaní, bratia a sestry, pokračujeme opäť v Biblie za rok. Dnes sa budeme venovať už druhej knihe Možišovej. Vstúpili sme do zákonov, aby sme sa trošku zorientovali v slove, takže predo mnou bolo dané Možišovi 10 Božích prikázaní, ale to nie je všetko. Boh ďalej pokračuje v tej reči a hovorí niečo o zákonoch, teda hovorí nejaké zákony Izraelu, ktoré majú dodržiavať. Dnes sa na to pozrieme, Jedna z prvých tých častí, tých zákonov je o ochrane života, kde vlastne je vlastne daný taký najznámejší zákon, nepojem ho celý, ale každý poznáte určite oko za oko, zub za zub. A tam sú práve tie, vyslovené tieto myšlienky, ktoré Boh dáva Izraelu a dáva ich práve preto, aby ochránil život pred nejakými nespravodlivými súdmi alebo nejakými, neop, nejakými, prehnanými odsudeniami, že ako napríklad vidíme na začiatku Biblie, keď Lamech hovorí, že za modrinu som zabil človeka, teda Boh dáva takúto ochranu, aby za, za nejaký prehrešok, nejaký zlý skutok bol aj adekvátny trest a nie nejaký prehnaný trest, ako vidíme napríklad u Lamecha. Teda Boh nastoluje takéto zákony, oko za oko, zub, zub za zub, čo ale v Novom zákone Ježiš poslal na vyššiu úroveň a odvoláva sa na zákon lásky, aby sa neodplacali za zlé zlým, ale za zlé dobrým. Takže toto je prvá časť tých zákonov. Nasledujú ďalšie zákony, ako je ochrana majetku, kedy Boh vlastne dáva Izraelitom také má ma hranice, mantinely, ako majú sa chovať ohľadom majetku. Vidíme tam napríklad, že uh, jeden zaujímavý zákon je, že zlodej, ak sa vlúpe do domu a, a ho človek zraní alebo nejak sa preleje krv počas noci, nie je vinný, ale keď to zrobí za svitania, tak je vinný, na čo vlastne Boh poukazuje, že ak sa niečo deje v nevedomky, tak je to menší trest, ako keď niekto vedomé niečo hreší. A tam potom ďalej vidíme ďalšie, ďalšie zákony, kedy Boh ukazuje napríklad, ako sa mali správať, keď má niekto požičané, ak to požičané sa ukradne, alebo ak niekto ukradne požičané, alebo ak niekto je mu ukradne požičané a nevedel o tom. A ďalšie takéto podrobnosti. E, ďalším takýmto zákonom e, tiež na ochranu majetku, čo je zvláštne, nachádza sa tam aj e, zákon o žene, o cere, o pane. a tam zase vidíme, ako Boh veľmi si základá na tom, aby jeden človek nebol e, Jedna žena nebola v smilstve, nebola zbavená, proste nežila intimným životom pred manželstvom, pretože tu vidíme, že ak nejaký muž by zneústil ženu pannu, tak musí za ňu dať veno výkupné a musí si ju zobrať, musí si ju nechať za svoju manželku. Jedine tam je výnimka, ak by otec s tým nesúhlasil. Takže vidíme tam stále tie Bože princípy. Jedno, čo svet rozpráva, Boh stále trvá na svojom, Boh sa nemení, Boh je stále proti smilstvu a upozorňuje na to, že to nie je správne. Ďalej zákony, ktoré tam vidíme, je, že napríklad nebude sa utlačať cudzinec, pretože Boh sa odvoláva na to, že aj vy ste boli cudzinci v egyptskej zemi a ja som počul na váš hlas, počul na vaše volanie. A následne ďalším zákonom, ktorý tam je taký zaujímavý, je zákon, o úžere, to je vlastne 2. Mojšova 22. kapitola 24. verš, zakazuje úroky za požičanie. Teda Boh e, dal jasné mantinály, že nie je dobrá úžera a Boh sa nemení. Teda e, ďalším takým zaujímavým zákonom je, že nebudeš e, pýtať do záloj, no bude, keď budeš pýtať zazaloji plášť, tak do západu slnka ho vrať, lebo keby ten človek nemal v čom spať a cítil by sa zle a stiažoval by sa u Boha, Boh ho vypočuje. Teda Boh hovorí o tom, že ja dávam pozor na tých, ktorí sú núdzni, dávam pozor na tých, ktorí sú chudobní a keď na mňa budú volať, tak ja budem jednať. Ďalším takým druhom zákonom, potom postupuje ďalej tým zákonom, ďalším druhom zákonom je tam ohľadom spravodlivosti a Boh trvá napríklad na jednom zákone, že nerošírujú nepravdivé správy. Nemali by sme rozširovať nepravdivé správy, ohovárky, klamstvá, a ďalej potom tam je, že aj keby väčšina ľudí trvalo na klamstve alebo na nejaké nepravde, ty sa nikdy nepostav na stranu nepravdy, ale vždy stoj na strane pravdy. V súdom spore hovorí bože slovo v zákone, že nemáme dávať úplatky, nemáme teda zakazuje korupciu, uplácanie, pretože vidíme, že najväčšie zlo je milovanie peňazí a tam, kde vládnu peniaze, nevládne spravodlivosť. Teda Boh sa odvoláva na to, že nie je dobré, aby vládli peniaze, ale nech vládne spravodlivosť, preto upozorňujem na korupciu. Veľmi taký zvláštny zákon, ktorý sa aj mňa odkolo, je, že už v Starom zákone vidíme tú božú milosrdenstvo, tú božú lásku, kedy hovorí, že aj keď, uvidí, keď uvidíš osla nepriateľa, že spadol do jamy alebo sa niečo stalo, nehľad na to, že je nepriateľ, ale pomôž mu aj napriek tomu. To je veľmi krásne, že už v tomto starom zákone vidíme tú Božú lásku, ktorá neskôr, kde Krista sa naplno ešte viacej ukáže, preukáže. Ďalej je napísané, že nepreukázaj, ne, e, neprekrúcaj právo a potom to prichádzajú tri slávnosti, ktoré Boh nariaduje, aby každý muž trikrát do roka sa ukázal pred tvárou Gospodinovou. To sú slávnosti nekvasených chlebov, ktorý nám pripomína Exodus, kedy vychádzajú z Egypta, je, je, koná sa niekedy v marci až v apríli. Potom nasleduje slávnosť žatvy alebo slávnosť týždňov, to je 6 týždňov. Ten, ten sa koná v polovici mája-júna a nasleduje sviatok slávnosť zberu alebo sviatok stánov, ktorá sa koná v septembri alebo v októbri. A každý z mužov je povinný sa tam ukázať, to znamená, že pravdepodobne pomyslel aj rodiny, ženu a deti. Na konci týchto zákonov Boh prislúbuje aniela, ktorý pôjde pred Mojžišom a bude ich chrániť a kamkoľvek prídu, budú mať zdar, keď budú proste s Bohom, keď budú tieto zákony. A potom je tam veľmi zaujímavá veta, kedy Boh hovorí, že dám ti tú zem, ktorú som ti zastúbil, ale dám ti ju postupne, aby sa nezničila, aby si mal stále čo jesť, aby si mal úrodu a vyženieš tieto národy, ktoré sú pod službou, ktoré nežijú podľa Božích zákonov a túto zem ti dám a ty ju zaujmeš. Neskôr môžeš vychádzať na vrch, vychádza tam spolu s Áronom, Nadabom a Abihu a 70 staršími a Boh odozdá tieto zákony Možišovi. Takže na dnes toľko, bratia, buďte požehnaní. prajem vám pekný deň. Tešíme sa, že ste si vypočuli ďalšiu časť Biblie za rok. Sledujte nás na našich sociálnych sieťach a počúvajte nás na našich podcastoch.